spolu dokážeme viac, týmto heslom sa riad. Spolu dokážeme viac, týmto heslom sa riad. Tak zniú slova úvodnej hymny v podaní Denisy Záchenskej a Dominika Považaná. A týmto heslom by som veľmi rada otvorila dnešný deň Zeme, ktorý sa každoročne koná po celom svete a Zvolené nie je výnimkou. Všetkých vás tu veľmi srdečne vítam. Som veľmi rada, že ste sa rozhodli podporiť dnešné podujatie a že ste si tento krásny slnečný deň rozhodli stráviť s nami. Deň Zeme má už 53 rokov a motom tohtoročného je Investujte do našej planéty. A ako? Tak to sa dozviete všetko dnes. Máme pre vás pripravený bohatý program, ktorý bude nielen osvetový, ale aj zábavný. A dokonca sa môžete zapojiť aj vy sami. A teraz by som veľmi rada privítala viceprimátora mesta Zvolen, Ľubomíra Zdúta Šťastného, a poprosila by som ho o pár slov na úvod, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem, milé zvolenčáky, milé zvolenčania, milí zvolenčania. Rozhliadnite sa vokolo, pozrite, aké je krásne počasie. Toto pre nás, túto scenériu pripravila naša matka Zem, naša príroda. Som veľmi rád, že sa aj v meste Zvolen našla iniciatívna partia mladých ľudí, ktorí nám dávajú nádej na zmenu, samozrejme na tú pozitívnu, a že boli ochotní priložiť ruku k dielu a zorganizovať toto podujatie ku Dňu Zeme. Prečo si naša planéta zaslúži vlastne svoj vlastný deň, o tom nemusíme hádam ani rozprávať. V prvom rade nie je naša. Sme tu návštevníci, sme jej obyvatelia, ona nás prijala. A s rukou na srdci musíme povedať, že sa nesprávame úplne ako ústretoví návštevníci. Neviem, či by ste chceli doma takúto návštevu. A musíme si naozaj povedať otvorene. Keď nám niečo chýba, snažíme sa to vytvoriť, ale veľakrát je to umelé. Keď nám chýba hmota, vytvoríme si umelú hmotu. Keď nám chýba inteligencia, vytvoríme si umelú inteligenciu. Ale keď nám bude chýbať planéta, tak neviem, čo si vytvoríme na novo. Posledný pokus Ilona Muska s tým, aby sa dostal do vesmíru, skončil po 4 minútach. Čiže toto sú asi naše vyhliadky k tomu, že druhú planétu nemáme a dlho ešte ani nebudeme mať. Žijeme na tejto a ukážme jej, že vieme na nej žiť, bez toho, aby sme ju ničili, aby sme vo veľkom do nej zasahovali. Prednedávnom bol učinený pokus, kde sa umelej inteligencii opýtali, čo by pomohlo klimatickej zmene a čo by viedlo k záchrane planéty. Jej prvá odpoveď bola zbaviť sa ľudí. Verím, že takýto hororový a tragický scenár nás naozaj nečaká, ale bude len na nás, na každom z nás, či sme ochotní ustúpiť zo svojho súčasného komfortu, ktorý je poznačený najmä veľkou spotrebou a mnohými činnosťami, ktoré poškodzujú našu krásnu planetu. V Tichom oceáne pláva ostrov plný plastov a odpadkov vo veľkosti Francúzska, a my naozaj dnes môžeme rozhodnúť, či k tejto ploche pribudne ďalší štát, alebo sa toto Francúzsko v mori začne zmenšovať. Som veľmi rád, že aj dneska je tá príležitosť a čoraz viac Zvolenčanov začína venovať tejto problematike pozornosť a práve aj vy svojou prítomnosťou naznačujete, že máte záujem o to, aby sme nemali len minulosť a súčasnosť, ale aby bola aj budúcnosť. Na záver ešte poviem, stojíme tu na námestí SMP, ktoré bolo prerobené približne pred 20 rokmi a vtedy ešte bývali zimy zimami, ale tá boli také, že ešte sa to dalo celkom tak zniesť. Súčasné leto ukáže a merania to dokazujú, že 56 stupňov na tejto ploche asi nie je úplne vhodné pre život.
Chcem ešte na záver taktiež povedať, že mesto Zvolen aktívne pristupuje k tomu, aby chránilo aj naše mesto pred klimatickou zmenou. Snažíme sa aktívne pristupovať k realizácii vodozádržných opatrení, k realizácii opatrení, ktoré majú znížiť energetickú náročnosť nášho mesta a takisto sa snažíme aktívne participovať na tom, aby už najmladšie generácie našich detí chápali, aký zmysel má starať sa o našu planetu. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Držím veľmi, veľmi palce organizátorovi dnešného podujatia Očami prírody, pretože aj my na meste do nich vkladáme veľké nádeje, aby naše mesto bolo krajšie, čistejšie, zdravšie a hlavne pripravené na budúcnosť. Ďakujem veľmi pekne. Aj my ďakujeme pánovi viceprimátorovi, že si našiel čas a prišiel podporiť túto akciu. A teraz by som rada privítala medzi nami hlavnú organizátorku tohto podujatia, Denisu Záchenskú a Daniela Klešča z iniciatívy Očami prírody. Poprosila by som ich prísť na pódium a zároveň by som veľmi rada poďakovala aj všetkým dobrovoľníkom z iniciatívy Očami prírody, ktorí prišli pomôcť a vďaka ním môže takto, táto akcia aj fungovať. Takže poprosila by som vás o pár slov. Zatlieskame, áno, prosím. Ďakujeme. Vážení občania, všetkých vás tu dnes srdečne vítame a tešíme sa, že ste prišli. Dnes sme tu totiž spolu kvôli niečomu, čo nás všetkých spája, a to je láska k našej zemi. Zem je magické miesto a nesmierne prepracovaný systém, ktorý ma nikdy neprestane fascinovať. Je našim domovom, našou ochránkyňou a dáva nám všetky potrebné zdroje pre život. Máme sa od nej veľa čo učiť. Je preto o to smutnejšie, že si ju vážime tak málo. Keby je deň Zeme jej narodeninami, dnes by oslavovala už viac ako 4,6 miliardy rokov. Za takú dlhú dobu si toho stihla zažiť skutočne veľa a niekoľkokrát sa zmenila na nepoznanie. Oproti takýmto veľkým číslam je celá existencia nášho druhu ako keby len nejakých 20 minút v jednom roku. Napriek tomu sme stihli našu Zem zmeniť na nepoznanie až do takej miery, že ľuďmi vytvorená hmota už údajne prekračuje hmotnosť tej prírodnej. Naše pôsobenie na Zemi bohužiaľ ale prináša skôr zlé ako dobré a prírodných nešťastí spôsobených človekom je čím ďalej tým viac. Vrátanie klimatickej krízy, ktorá už dnes výrazne vplýva aj na naše životy. Človek má moc a má vplyv, ale zabúda, že bez Zeme nemôže existovať. Ako sa hovorí, príroda bez nás prežije, no my bez prírody nie. Keď prednášame, hovorím, že príroda si vždy nájde cestu. Dôležité je, či si cestu nájdeme aj my. Aj keď prírodu milujeme, žijeme s ňou a záleží nám na každej jej súčasti, tak sa o prírodu nemusíme bať. Príroda si pôjde a bude si ďalej žiť svojimi zákonitosťami aj s nami a aj bez nás. Lebo ona tu bude. Bude tu vždy. Už skutočne záleží len na tom, či my tu budeme s ňou. Deň Zeme sa tento rok oficiálne oslavuje 53. krát, no zaslúži si byť oslavovaný každý deň v našich srdciach a hlavne v našich činoch. Dnes sme na chvíľu odložili naše upratovacie rukavice a rozhodli sme sa venovať dnešok oslave toho, čo sa nám už podarilo dokázať v našom meste práve aj vďaka vašej pomoci. Dnes sme tu preto, aby sme sa zabavili, niečo sa naučili a odniesli si odtiaľto dobrú náladu a chuť konať. Sme tu preto, aby sme oslavili Zem, ktorá je našim domovom. Pretože kto ak nie my a kedy ak nie teraz? Kde je život, tam je nádej a tu všetci potrebujeme. Pozerajme sa teda na svet tými očami prírody. Ďakujeme. Aj my ďakujeme.